Najväčšou nástrahou pre deti sú nezodpovední rodičia. Keď sa o nich nestarajú, keď sa nepýtajú, čo robia deti za tým počítačom, akých majú priateľov, koho si pridali na Facebook. Internet počítač môže byť nebezpečný, pretože niektorí ľudia sa nachádzajú takí, čo využívajú alebo dávajú nejaké reklamy deťom, neplnoletým. Niekto ti napíše a vlastne ty sa na to dáš, potom sa spolu stretnete. To, čo môže aj niekedy uniesť. Jeden môj spolužiak, on doniesol taký PSPčko, ktoré mal foťák a on fotí dievčatá, keď robili striptease. Nevhodný obsah, keď sa deti kontaktujú na tom internete s problematikou, ktorú ešte nevedia sami dobre spracovať, nemajú skúsenosti. Potom to môže byť kyberšikana alebo vyhrážanie, nejaké násilné maily posielané deťom. Ďalej sú to problémy, ktoré sa týkajú zneužitia osobných údajov, fotografií dieťaťa. Častokrát ešte sa deti stretávajú s takou problematikou internetových priateľstiev, ktoré môžu byť pozitívne, ale treba si ich poriadne overiť, lebo za tým priateľom z internetu sa môže skrývať aj niekto, kto chce uspokojiť svoje potreby, nie tie potreby dieťaťa. Som na Facebooku a nepridávam si ľudí, ktorých nepoznám, alebo potom sa ešte aj spýtam mojej maminy alebo mojej sestry, či ich oni nepoznajú. Keď by mi niekto poslal nejaké video alebo fotku, tak keď ste na Facebooku, tak ho môžem aj bloknúť alebo vymazať alebo nahlásiť. Treba, aby sa rodičia rozprávali s dieťaťom, aby sa ho pýtali, že čo robí na tom internete, čo ho tam zaujíma, ako to prežíva, s kým si píše. Tam je veľmi dôležitá tá dôvera medzi dieťaťom a rodičom. Potom niekam zmizla na večernú pašu a už ani neprišla. Oj, však sa už všetkým baranom prestala páčiť. Jedine, čo pomôže, aby to dieťa malo v tej hlave, že ten internet je nebezpečný a keď príde k to ohrozenie, aby tie kontrolky zasvietila. Aha, tak toto mi hovorila mamina, tak ja tú nahú fotku nepošlem. V tých nových technológiách, a nie len deti, aj my dospelí sme ovce. Každého pol roka nový telefón, nevieme ako nastaviť, čo posielame, čo neposielame, kde nás to lokalizuje a či lokalizuje, tak to všetko vlastne v tom košiari sa deje tak ako tým deťom. Jano, ale táto ovca sa nafotila trochu ináč. Je to mravenčia robota, ale úžasné na tom je, každý, kto na tomto projekte robil, je blázon, ktorý miluje tie deti a cíti tú potrebu pre tie deti niečo robiť. Teší nás to, že práve to spoločné medzi rozprávkami a tými deťmi je to, že tie deti to majú uložené v hlave a keď prichádza k ohrozeniu, keď ich na internete niekto šikanuje alebo na internete niekto chce, aby poslali nejakú polonahú fotku alebo zapli si webkameru, tak vtedy im v hlave vlastne tá ovečka stane a povie hop, dievčatko, toto nerob, lebo videla si na tej rozprávke, čo sa stalo mne a nechci, aby si také isté prežila aj ty. Nedávajte na internet žiadne fotografie a videá, kde ste v plavkách, v spodnej bielizni alebo máte odhalené časti tela. Môže ich niekto zneužiť alebo vás osmiešniť.